My sme si na tomto svete vytvorili systém, ktorý vám ani nedovolí psychicky sa zrútiť alebo smútiť. Jednoducho nemôžete, musíte fungovať, musíte pracovať ako robot, vyrábať peniaze a uspokojiť celú tú byrokraciu okolo. Ja som sa práve teraz v týchto dňoch stretla a stretávam sa s vecami, ktoré mi jednoducho hlava vôbec neberie, pretože keď človek odíde z tohto sveta naraz, po nejakej udalosti, tak zrazu tí pozostali zistia, že namiesto toho, aby tento systém poskytol oficiálny čas týmto ľuďom, aby sa dokázali psychicky pozbierať z tejto tragédie, z obrovskej straty blízkeho človeka, tak namiesto toho vás tu zavalia povinnosťami, aby ste obehávali úrady jeden cez druhé, s papiermi v ruke a viete si predstaviť, ako je to ťažké pre ľudí, ktorí naozaj ledva stoja na nohách a potrebujú sa poriadne rozlúčiť a prijať fakt, ktorý sa stal v rodine, tak namiesto toho musia každý deň obiehať banky, polície, bytové podniky a ja neviem čo všetko ešte, viete, toto nie je normálne. Toto nie je normálne. My sme si naozaj vytvorili tak strašne odporný systém, ktorý vôbec nerešpektuje ľudský život. Pretože smrť k tomu životu patrí. A keď my nerešpektujeme smrť, nerešpektujeme ani život. Namiesto toho, aby napríklad banky napísali, že poskytujú, ja neviem, aspoň 3 mesiace pozostalým pokoj, aby jednoducho neotravovali so svojimi požiadavkami a poskytli ľuďom normálnu ľudskosť, nič viac. Jednoducho tie úrady, ja si myslím osobne, že tie úrady by v takejto situácii mali automaticky poskytnúť nejaký čas na regeneráciu alebo zotavenie, alebo ja neviem, ako to nazvať, ale prečo niečo také neexistuje? Prečo neexistuje pomoc štátu, aby pozostali najbližší. Veď si uvedome, že tieto veci, ktoré ľudia musia riešiť, úrady, matriky, ja neviem, mobilných operátorov, to všetko robia ľudia, ktorí tú najväčšiu stratu práve zažívajú. To nie sú cudzí ľudia. To sú ľudia, ktorí sa topia v zúfalstve a v smútku a namiesto toho, aby prežili tieto dni v rešpekte a v tichu, tak namiesto toho ich tu úrady zavalia nezmyselnými papiermi a povinnosťami a budú sa vyhrážať exekúciami a ja neviem čím všetkým, keď nebudete platiť. Tento systém je naozaj chorý, prehnitý. My sme úplne zabudli na to, čo je ľudskosť a vôbec nerešpektujeme cykly života. A to už potom môžem pokračovať ďalej, pretože my sa veľmi rádi zbavujeme starých ľudí, odnášame ich do hospicov a do rôznych zariadení, pretože nechceme vidieť, že ten človek zrazu neprodukuje výkon, nie je výkonný. Nechceme vidieť, že ten človek odchádza. Namiesto toho, aby sme boli v kľude a v láske a v rešpekte a vo vďake s ním do poslednej chvíle a poskytli mu krásne prostredie na odchod, tak tu sa všetci tvárime ako na bežiacom páse. Rýchlo dať človeka preč, nech ho niekde napýchajú nejakými chémiami a hlavne tváriť sa, že smrť neexistuje. Namiesto toho, aby sme tomu človeku poďakovali. A potom môžeme chodiť, áno, na hroby, môžeme potom páliť sviečky a potom prejavovať úctu chladnej zemi. Takže tak. Takže aj toto si treba uvedomiť, že sa tu deje a aj toto je súčasť tohto chorého systému, že my sme zabudli byť ľuďmi a že nastavili sme systém tak, aby nedovolil ľuďom mať žiadne emócie. Ani radosť, ani smutok. A ani poskytnуть dôstojný odchod, alebo byť trošku tolerantnejší, súčinnejší vo veciach. Tu by sme sa naozaj na tomto mali nejak zhodnúť, že toto nie je v poriadku. Ale sú na tomto svete aj civilizácie, ktoré si to vážia, ktoré si vážia aj zosnulých, vážia si aj starých ľudí. A my namiesto toho, aby sme tu dôchodcov
nosili na rukách, tak im dáme 500 eurové dôchodky a to ešte môžu byť radi, že majú 500 a tam nech čušia niekde. A potom, keď už je zle, tak potom len pozerať na to, ako by sme sa dostali k bytu tohto dôchodcu.